5 hodín ráno, som na letisku. Začínam tu nejak o 7, je 5 niečo, tak nemám rád tie ranné lety. Konečne ideme do lietadla. Je tam rannú prechádzku do lietadla. Zaspal som, veľmi ma to zložilo. Za chvíľu pristávame. Vôbec nemám problémy spať o 1, zobudiť sa o 7, to je v pohode, ale ísť spať večer a zobudiť sa v strede noci, to je najhoršie, čo môžete robiť pre organizmus. Potom som celý deň taký rozladený. Ale napríklad keď máme nejakú party alebo niečo také, že idem spať nad ránom, keď vychádza slnko, vôbec mi nevadí, že stanem o hodinu, som úplne svieži. Doľahne to na mňa až niekedy po obede, ale teraz som úplne vypnutý. Idem spať od 11, zobudím sa o 4. 5 hodín vôbec nie je málo spánku, ale aj tak. Mám už 8 kávu tento deň. Sme na Slovensku, pri Zvolene. Chvála Bohu, že si schovám staré veci. Teraz sa mi to úplne zišlo. Som mierne vykolejený z tohto počasia. Je teplo, aj cítiť, že je teplo. Aj keď večer bude plná zima, som si zobral bundu, ale je hnusne zamračené a nepáči sa mi to. Potrebujem si kúpiť lístok, pretože mi vypršal mesačník, keď som odchádzal na dovolenku. Stále na to zabudnem, tak dúfam, že teraz na to nezabudnem. Mierím do štúdia, čaká ma tam Marko, vraj má pre mňa prekvapenie, som strašne zvedavý, čo sa tam zmenilo za tú dobu, čo som nebol. Trošku sa aj bojím a uvidíte to so mnou na kamere. Blížim sa. Welcome back, bro. No do. No neverím, ja sa cítim jak takde. Bra, bre. No, toto sa vlastne... Čujte, to jak dobre vyzerá. Ale ešte nie je hotovo, nám došla farba. Ale aj tak ja som tu, ale veď ja prídem a som si všimol tvoje tričko, to je akože super tričko, fakt. No ja som tu prišiel vlastne, hlavne kvôli tomu, aby som si dal toast, máme nový toaster. A kde je tá šunka, čo si to vral? Zohni sa. No zohnite sa. Cítite? No dám tam zvuk akože mora, alebo dačo, vieš, akože rybu. Cítite tú rybu? Piťo Flex follow in Instagram. To je není stavať, to je normálne značkový obchod. Toto. Tam majú všetko, Jordany, majú tam normálne Jordany, mali basketbalové tieto. Všetko drahé. Ešte to mám si basketbalové. Kde sú Marko Jordany? Futbalové, nie? Futbalové? Však mi hovorili, že hokejové do piči. Musím sa, že na plávanie. No ja som ich videl aj na volejbale. A ja na šachu. Ja pri varení, a čo? Ja pri rýchlostnom myslení. Ja som ich kosil. A ja som pozeral, jak kosím. Ja som... Dobre, už mi nenapadá. Už ho nenapadá nič. Marko, už musíš domov? Ty si tu vlastne celý deň? Celý deň, ja som to prišiel až teraz. Pindio, že ješ domov. Dajte like, keď sa vám páči Pindio. Dobre, ideme do fajných a ja sa vrátim. Počkaj, ešte na to, že bude Orange Justice. No. Neviem. Ideme do fajných, ja sa potom vrátim, musíme to natočiť do predošlého vlogu, ktorý si vlastne videli. Už som tu sám, všetci išli domov a potrebujem si niečo ešte natočiť, ako som spomínal. Bol som v Bol som v IKEA, predtým ako som išiel do Španielska, kúpil som tam kvety, ktoré dáme na budúci stôl, ktorý bude umiestnený hore v hornom poschodí. Úplne super to vyzerá. Akože tak, že tak holo, lebo tu ešte nič nie je, len holá stena, ale strašne dobre to vyzerá. Tuto takto z celej steny pravdepodobne bude veľký biely stôl, kde si môžu ľudia proste sadnúť a niečo robiť na notebookoch na kompe. Chceme namontovať overhead, ktorý plánujeme už od úplného začiatku a premiesňovali sme ho po celom štúdiu všade a nakoniec sme sa rozhodli, že dáme asi takto do rohu. Nebude vyzerať tak okato, keďže
Po celej dĺžke bude vlastne biely stôl. No zatiaľ to tu vyzerá akože tak strašne sucho hore. Tu bolo úplne super, boli tu stoly, bol tu tento pohyblivý stôl, bola tu potom dielňa, všetko bolo pekne urobené. Mysleli sme, že to bude finálna časť toho horného poschodia. Ako sa chceme zmeniť a nikdy nekončiaci príbeh. Dneska, keď som bol v lietadle, sme práve pristávali, tak mi v hlave vznikol nápad na také zaujímavé video, ktoré by som chcel robiť pravdepodobne, keď pojem do Moskvy v septembri. Mal by to byť taký film o cestovaní a potom je to tak, že neviem prečo, ale neviem, či to máte tak aj vy, ale prečo keď lietadlo pristane, majú ľudia tendenciu tlieskať. Ako, jaký to má zmysel, hej? Napríklad keď idete vlakom alebo autobusom a prídete na stavku, tiež netlieskate autobusárovi alebo nepodávate mu ruku, že díky, že si ma sem doviezol. A to pritom autobusová alebo celkovo cestná doprava je jedna z najnebezpečnejších, hej? Letecká je najbezpečnejšia, čiže keď už chcete tlieskať, tak tlieskajte každému a nie len pilotovi. Lebo napríklad niekomu, ako napríklad mne, čo využíva lietanie ako spôsob dopravy niekde a čo lietam fakt, že 3-krát za rok, tak mne to napríklad vadí, hej? A ja tam sedím a proste z všetkých strán. A ďalšia vec, to fakt, ja neviem, fakt, príde lietadlo, zaparkuje na svoju pozíciu a musí čakať, kým prídu tie schody, hej? Tak toto je stále. Neviem prečo, keď zastane lietadlo, všetci zoberú batožiny z hora a stoja v tej uličke 10 minút, neviem, aký to má zmysel tam stať. Takže kým sedím najmä tomu pri okne alebo tak mi to nejak nevadí, lebo proste kašľam na nik, ja si sedím a počúvam pesničky alebo niečo také. Ale ja som raz sedel v strede alebo v uličke, neviem, a keď som tam sedel, čiloval som si, počul som neviem pesničky alebo niečo také. Tá, ktorá bola pri okne, do mňa začala ťukať, že nech sa postavím, lebo ona sa chce postaviť, zobrať si batožinu a čakať 10 minút v tej uličke. Takže tí, ktorí to robíte, premyslite si predtým, ako to budete robiť, že či to má zmysel. Takže takto nejako vznikol nápad na film o cestovaní. Dúfam, že sa mi ho podarí spraviť, idem tam aj za Adamom, čiže to bude zaujímavé, keď to budeme robiť dvaja z dvoch kamier a dáme do toho dve hlavy. Toto je pre tento vlog všetko. Zajtra asi pojeme na jeden trip, hovorím asi, lebo ešte to nie je celkom isté. Ak pojeme, čakajte na doplný vlog, ak nie, tak čakajte na doplný vlog aj tak, pretože ma to baví. Počkaj, však to rob to full time. Nechcem thumbnail. Takže potkal som sa. Takže zajal som si krst.